Že je menší nápad o 21 000 ako také, a že potom nechápete, že kde je ten subjektívny alebo nejaký pocit zhoršenia bezpečnostnej situácie. To poukazujete, že akože nás. Moje nie, ale občanov, ktorí ma volili. Tam je ten pocit. A ja som povinný kvôli tomu pýtať, a kvôli tomu som tu občania, keď sa cítia, že sa cítia v nebezpečenstve, majiteľe obchodov sa cítia v nebezpečenstve, no tak samozrejme, že my sme povinní, pretože nás volili, sa tu pýtať, aké máte riešenie, čo je problémom, čo je podstata a faktor toho celého problému, tak preto sme vás sem zavolali. Vy ste povinní na ten pocit reagovať. Nie je tak, že poviete, že klesla kriminalita o 21 000, s tým pádom je všetko v poriadku a nechápete, prečo tí ľudia majú zlý pocit. Ja som sa chcel opýtať, pán Spišiar, že ako vymeráte pocit občanov. Vy hovoríte niečo o pocitoch. Počkajte, to nie je mimo témy, nie? Alebo počkajte, ja mám ešte vás konkrétne. Vašu stranu volili nejakí občania, určitý počet občanov. Možno nepocitujú, že sa zhoršuje bezpečná situácia, možno ani voliči strany Smer to nepocitujú, že sa zhoršuje, ale tí, ktorí volili konkrétne mňa, alebo našu stranu, tak tí to tak cítia. My sme povinní reagovať na ich pocity a nie pýtať sa, že prečo máš taký pocit, že kriminalita čísla sú iné. Tento argument nezaberá na tých, ktorí volili našu stranu, oťažte rovno mňa. Veď osobne mi to hovoria a ja som povinný. Iba som reagoval na jeho dosť čudnú výzvu.